Ahojte, som Patria a vítam vás na tomto novom kanáli. V rýchlosti sa vám len predstavím, poviem základné info a už potom rovno začneme zostra. Pred týmto kanálom som mala ešte jeden, ktorý si myslím, že bol celkom dobre rozbehnutý. Vlastne som tam vystriedala rôzne témy a myslím si, že sa mi celkom darilo. Mala som ho presne 3 roky a už to som mala tam zabehnuté nejaké veci. Akurát z tých dôvodov som musela sa presunúť trošku inde, ale hovorila som si, že určite to nevzdám a toto nie je koniec, ale nový začiatok a začnem takto od nova. Aspoň môžem ľudí trošičku inšpirovať, že alebo tých takých malých tvorcov, že dá sa začať úplne aj od nuly a takto trošku svoj progres dokumentovať a možno aj niekoho inšpirovať. Tento kanál bude primárne zameraný na psychológiu a seberozvoj, pretože sú to moje najobľúbenejšie témy, občas tu pritrafí aj nejaký storytime alebo niečo iné. A tam som sa zamerala na taký netoxický seberozvoj bez vyhorenia a celkovo by som rada šírila tú takú pozitivitu, ale zase nie nejaké fejky, ktoré nie sú reálne pravda, ale fakt moju autentickú povahu, povedzme v rámci možností, zase nemôžeme preháňať. Skúsim tak narýchlo niečo o sebe povedať. Takže najviac ma fascinuje psychológia, to ste mohli asi pochytiť, pochopiteľne. Takisto ten seberozvoj, pracovanie na sebe a čítanie tých rôznych knížiek, kde sa niečo naučím, učenie sa nových vecí, skúšanie nových pokusov, nových experimentov, výskumov. Takisto ma veľmi baví prezentovať pred ľuďmi, alebo mimo toho nejaké kreatívne veci, alebo športové. Popravde viem byť dosť premotivovaná a áno, priznávam si to. Ak by som sa tu niekomu zdala až moc uletená, tak nie, ja som neprišla z Marsu, ja som len z východného Slovenska, takže keď budete počuť nejaký podivný prízvuk, tak som hrdý východňar. Ja som vždycky malička bola taký fascinovanec. Ja keď som bola že fakt malá, ja som mohla mať možno 3 roky, tak mňa strašne zaujímali kombajny a vlaky. Možno je to zvláštne na také dievča ako ja, ale fakt. Vtedy som chodila so starými rodičmi na stanicu a tam sme pozerali na vlaky, alebo keď bola žatva, tak som stála na bráne a pozerala sa vonku a na tie kombajny kývala som im tam. Fakt, vždycky ma fascinovali rôzne veci. Takisto ma ešte zaujíma geografia, ale to je už tak ako pomimo. Popravde, ja mám extrémne veľa záľub. Ak by som tu všetky mala venovať, alebo z každej niečo povedať, tak by sme tu stali asi 100 hodín. A myslím si, že asi nikoho nezaujíma, keď sa nie nejakej random tipky a o jej záujmoch a pozeranie to 100 hodín. Pretože ak sa niekto chce zapnúť nejakých 100 hodín video, tak si zapne nejaké zvuky prírody a pôjde sa k tomu učiť a nie nejakú kecanú tipku. A tiež veľmi rada čítam, takže pripravte sa na to, že do videí budem pchať veľa knížiek, pretože som ich v živote už prečítala reálne asi stovky a už nabrala som takisto z nich veľa skúseností. Rada čítam aj beletriu alebo tie kriminálky, ale potom mám tiež rada tie také vedecké knižky, či už teraz som sa začítala do učebnice neurológie reálne, alebo či už psychologické, neurovedecké, rôzne výskumové od rôznych vedcov, či už o spánku, alebo o mozgu, fungovaní, o pohybe. Vlastne tých knižiek je veľa, raz to môžem urobiť aj video, ak by bol záujem. Takže určite sa môžete tešiť na ďalší content. Ako často to bude, tak tu povedať neviem, pretože som stále školopovinná, ako bohužiaľ nič tým nezrobím. Ako myslím si, že to každý chápe, ale tiež do organizácií dňa a ja niekedy prokrastinujem, pretože nie som robot. My sa vidíme pri ďalších videách, dúfam, že so mnou ostanete a vy sa majte pekne. Ahojte.